som ťa prijala ako svoju rodinu a ty ma vôbec nerešpektuješ ani ako ženu, ani ako koučku. Prepáč, ale... Čo, chceš robiť v sušenkárni? Vieš čo, ostaň si tu. Ja musím ísť von, dať sebe nejakého panáka a spáchnuť ten tvoj imbecilizmus. Aj tak už nezaspím. A nemôžem si dať panáka s tebou, aspoň mi to zodvihne testosterón. Však toho máš už dosť. Ale ja myslím mentálny testosterón. Mentálny testosterón je chujovina, prosím ťa. Ivetka bude mať teplesný z väzenia. Vieš čo, no staneš tu. Mne je jedno, čo sa ti bude snívať. Zajtra máš ťažký deň, musíš ho zvládnuť. Čo robíš? Nič, zamknem ťa. Zostaneš tu a keď sa pokusíš ten zámok otvoriť a poškodiť, končíš. Čo, ale veď tá loď sa môže potopiť. A tie tvoje keci o tom, že ma platíš. Áno, platíš ma, aby som ťa pripravila. Aby z teba niečo bolo, aby sme niečo dokázali spolu. Aby si nebol takýto dement, ale ty nič nechceš dokázať. Ani nechceš byť vôbec chlap. Smeješ sa pražákom, sú veľa viac chlapi ako ty. Aj inak. Honenie uberá mužskú energiu. A ako mám zaspať? Čo toto je horšie ako kriminál? Spať sa musíš naučiť v modelingu. Bez jedla, bez debilného honenia sa ráno zobudíš. Chrumkavúčky ako šalátik. Inak čaká ťa v chladničke, hej? Ja ti dám chrumkavý šalátik. Však ja to platím! Ale... Mama mi dala znaracha.